I think we're done for today. I was wondering if I could have your permission to enter the archives. I haven't explored much of the castle, and I was particularly interested in looking through some old documents about this great citadel, as I haven't found a whole lot of information about it in the library. I'm afraid the archives are off limits for at least a month. One of the visitors was murdered in the study area by an uninvited man. His psychotic behavior ever since has been worrying. But have no worries. I can assure you that the criminal has been dealt with. I see. But can you not make an exception? Even if I wanted to, it would be impossible at this point. The archives are filled with workers as it's currently under renovation. It's the largest victim of the unusual storms that have been disassembling these walls ever since the death of Nai. I advise you go back to your quarters and rest, David. I'm sure this session was just as demanding for you as it was for me. Okay, vyzerá to tak, že David chcel prístup práve k týmto archívom, aby sa dozvedel viac o histórii okolia a tohto hradu, ale majiteľ mu to nechcel povoliť. Wow, hentému idiotovi som zabudol dať dole hlavu. Ale majiteľ mu to... No, pravda, že zavreté. Shit. Majiteľ mu to nechcel dovoliť, pretože evidentne, že archívy boli zasiahnuté proste nejakou jednou z tých obrovských búrok, ktoré trhajú hrad. A druhá vec, stala sa tu nejaká nehoda, proste nejaký psychopat zabil nejakého iného návštevníka tohoto hradu, takže veľ proste jednoducho nechcel mu sem povoliť prístup a že vraj sa má vrátiť do svojich komnád a že má si oddychnúť do svojich komnád. Dobre, dámy a páni, vyzerá, takže jediná cesta, ktorá vedie ďalej, je, dámy a páni, cesta ešte hlbšie do útrop tohoto hradu. Well, shit. Well, shit. This way, my Lucy. Touto cestou, moja Lucy. Čekaj, to sú obrázky tej Lucy, ne? Oh, hello! Kam sme sa do prdele dostali? To sme v nejakej pivnici, alebo čo? No tak tu sa už cítim úplne ultimátne bezpečne. Hello! Čo je toto? Sanity Potion? Sanity Potion ani tak nepotrebujem, ja potrebujem skôr zápalky a ládenáde. Ok, ládenáde by sa hodne šiklo, ale vyzerá tak, že ládenáde. Oh shit. A ty si sa tu kde zobral? Zase ten tvoj pevný a vážny výraz na ksichte s tým tvojim 2-centimetrovým vtákom? Kriste, pane, chlape, čo keby si si našiel miestnosť? Čo keby si sa presunul do tejto miestnosti tu? Fakt, honiť na verejnosti v strede chodby vážne nie je príjemné, nie je pre nikoho z okolo idúcich. A vy, hovada, ako si dovolujete tu mať hlavy po tom, čo... Ne, toto asi neodsuniem. Shit. Ok, takže jediná cesta vedie ďalej. Cez tieto prekrásne dvere. Na do prekrásnej tmavej chodby. Doslova do čiernej diery, ako som už spomínal v jednom lespreji. Rovnako označujem porôzne čierne chodby a rovnako označujem aj svoj anál. Čierna diera. Áno. Je to význačný názov. OK, tu sa na to docela rozvetuje. Čo not me gusta, pretože ja takéto šelijaké rozvetovacie bu... To sa mi len zdalo, alebo sa ti desky na chvíľu hýbali? A oh, môj bože, Harry, nepoužívaj levitačné kúzla! Oh, najlepšie tam, okiaľ ste ho zobrali. Okej, vy fuckery.
Au! Hej! Usledně povedal, že máš prekrásne oči, debile! A mal by si žrať menej chili papriček! Máš to docela červený ksicht! Vieš čo, radšej ťa zakryjem, aby si tu nerobil kurva fix hambu. Okej, nemôžem ťa zakryť, prečo ťa nemôžem zakryť? Ja ťa musím zakryť. Robíš tu hambu celej rodine. Žereš chili kvapričky a potom si červený jak... Potom si červený jak červená paprika, ty zmrt. What the fuck was that? Stop it! Stop it! Prestaňte na mňa rozprávať nejakou... Uruguajčinou, dobre? Ja som sa uruguajsky neučil. Keď mi niečo chcete povedať, povedzte to pekne krásne slovensky, prípadne česky, alebo anglicky. Rozumiem všetkým týmto trom rečiam. Uruguajsky, nope, denied, bitches. Okej, nemáme tu niekde. Okej, ty z tých červených ksichto, choď prosím ťa do prdele. Vyzeráš, že keby si si seriózne chcel prdnúť a seriózne tlačíš, ale nejde to s teba, možno aj preto sa ti tak zmenili tie oči. Mal by si menej tlačiť a počkať. Je to prirodzené. Počkaj, než to cez ten črevný systém prejde a potom to vyjde samo. Dokonca občas aj docela potichu, aby si sa nemusel hanbiť, keď na verejnosti na námestí spraviš... Okej? Netlač. Netlač. Daj tomu voľný priebeh. Okej, kade ďalej? Takže máme tu zase dve cesty. Jedna je tadeto a jedna je tadeto. Idem pozrieť... Čo to kurva bolo? Neviem. Hey, it won't budge. Pravda, že sa to neotvorí, okej. Som si pravda, že vybral tú zlú cestu, ale takto aspoň eliminujem dvere, do ktorých by som... Nemal ísť, čo je dobré, pretože aspoň za sebou nenechám všelijaké bullshitné zápalečky, ktoré seriózne potrebujem. Čo? Prečo mi spomalil charakter? Tu bol nejaký jumpscare, ktorý som si nevšimol, alebo čo? Okej, shut the fuck up. Okej? Wow. Okej, aspoň že... Toto sa mi páči. Toto sa mi páči. Autori majú aspoň toľko chochmesu, že keď už máte hľadať nejakú vec, toto neznášam na moc Amnesia Custom Story, keď nejaký autor povie, že o, hľadaj páčku, pochcaným pucli dveriam, a teraz vy tam pol hodinu blúdite a hľadáte páčku na všetkých bullshitoch. Pozrite sa. Krásne využitie svetla, aby vám označili, tu je páčka, idiot. Super, skvelé. Už som viacejkrát v Amnesia Custom Story alebo v akýchkoľvek hororových hrách hovoril, že neznášam, keď autori používajú príliš a zložitých puclov. Pucle v hororových hrách nemám problém, ale v malej miere a také, aby ich vedel spraviť aj idiot. Proste, prečo majú... Nechcem to hovoriť tak, že niektoré hororové hry sú pre geniusov, to píči, ale fakt, kurňa fix. Počuli ste to? Ktorý pičusoid za mnou kráčal? Ja odpadám, Tuto je určite nejaký neviditeľný ESO-peso-maniak, exhibicionistický, ktorý mi určite chce dať svoju veľkú kladu do predale. Žiadny prekvapivý analýsek sa nekoná. Tak toto bolo kurva nové. Tak toto bolo kurva nové pre Amnéziu. Alrighty then, bitches. Nope! Keď niečo neznáša, tak sú to plačúce deti. Čo sú to kurva za zvuky? Neviem, ja chcem zápalku. Chcem svoju zápalku. Fuck you, nechcú. Ja nechcú. Ne, žiadne kondómy som si neobjednal. Oh, hello. Ja k nej nechcem ísť, ale ja mi si musím. Jaj. Asi som si troška... Prdol! Noha víc! Toto rozhodne non me gusta. Wow.
autori neojebávali s tým, že sem dali nové mechaniky a nové nastrašenia a že fakt žiadny jumpscary, ale fakt také taký tichý typ strachu. Taký, čo sa vám vlúdi rovno do análu a prehríže sa črevami a žalúdkom hore a skončí vám až plúd. Čo to kurva meliem? Neviem. Ok, tam máme kľúčik. Kľúčik! Chcú kľúč! Chcú kľúč! Chcú kľúč! Ok. Ok. Vynikajúco. Ďalšie automatické dvere. Prečo kurňa fix nie? Steam Power Tour Engine Manual. OK, takže potrebujeme nejaké kľúče, pretože nejaké dvere sú super zankruté, nejaký super nový high-tech typ dverí, ktoré sú zankruté a ovládané nejakým párovým kontrolným mechanizmom a potrebujeme k tomu kontrolnému mechanizmu dva kľúče evidentne. Takže teraz sme zobrali mechanizmový kľúč 1. Oh, hello. Pochcaný prievan. Niekto tu zase nevie zavierať dvere. OK, a ja za sebou nezavriem dvere. Začnem pičovať, že niekto tu nevie zavierať dvere a ja za sebou nezavriem dvere. No ja som poriadny pamrt, čo? OK, čo tu máme? Neviem, čo je toto tu? Ládu, nádu, nádu. Super, yes, máme ládu, nádu, nádu. OK, čo tu ešte máme? Neviem, ale toto sú predpokladám tie kontrolné veci. Takže kľúči. Jedna ide sem. Stop it. Just stop it! Presta... OK, ja budeme musieť nájsť kľúč číslo 2, ale tu žiadny nevidím. Shit! Počkaj, nemôžeme s tým otvoriť, možno, že kľúč 2 je už priamo tam v mechanizme. Nope! Denied! OK, takže sa budeme musieť asi vrácať do tejto prekrásnej miestnosti, v ktorej ešte teraz... Nazvičihovala černovlasá kurva. OK, možno tu. Možno že v jednej z týchto poliček nájdeme. No. What the fuck? Čo to ďo? Čo to bolo? Počuli ste nejaké také kliknutie som počul. Myslím, že by tu bolo niečo. O, tam je, vidíte ho tam hore. A, potrebujem ho. Yes, yes, mám kľúč číslo 2, dámy a páni. Hell yes, ale budem to tu ešte troška prehľadať, pre prípad, že by som tu našiel nejaké zápalečky. Wow, toto sú asi tie dvere, ktoré potrebujem otvoriť. Sekundu, ja si to pozriem. Áno, to sú tie dvere, ktoré potrebujem otvoriť. Takže teraz, dámy a páni, späť pekne krásne. Oh, hello. Nope, madam. Bol by som vám vysoko vďačný, keby ste mi nerobili takéto šoky. OK. Ako vravím, táto custom story proste není štýlom, že vám skáču do ksichtu porvazné bullshity, ale rozhodne je štýlom, že mi chodia zimomriavky po chrbte. Wow. OK, keď tu žensku ešte raz stretneme, tak sa asi poskerí. Au! Au! What the fuck? Au! Pali! Au! Au! OK, asi budeme po... Ešte nepotrebujeme ládu, nádu. Move quick, the steam is hot. Pohybuje sa rýchlo, para je horúca. Veď som pred chvíľou pozeral na život a nemali sme skoro žiadne popálení, čo je to za bullshit? Oh, ono, oh shit, ono je to už to! Ono je to už potočené, takže môžeme od ťa to vypadnúť. Chvala bohu, pretože keby som to mal točiť znova, tak by som zás posral. Madam? Dúfam, že ste od ťa to vypadli. Nemám náladu sa s vami jebať. Ani vás pojebať.
ani nic z toho. Ok, tie zvuky sa mi absolútne nepáčia. Ano, popravde tejto krásnosti sa mi nepáči absolútne nič. Wow. Oh, zapaky. Yes. What? A čo som tie kroky za mnou? He, ty skurvený neviditeľný exhibicionista, ja viem, o čo ti ide. Ale moje análne, pani, co nedostaneš. Oh. Oh, toto bude asi... Kde sa stala tá sebevražda? Predpokladám, že toto je pracovňa jeho ženy alebo niečo podobné, kde spáchala práve sebevraždu. Asi si podrezala žily alebo niečo podobné. OK, ako som hovoril, ty, neviditeľný exhibicionista. Ja viem, že ty už si otrelý lovec. Ja viem, že si v svojom živote ulovil už veľa análnych panictiev. Ale ja som profesionálny unikač. Takže na mňa si nedovoluj. Zoberem si tento štít a priklincujem si ho na prdel. Ha, ha, ha. Uvidíme, kto tu vyhrá. Prisahal by som, že som znova počul nejaké kroky. Ale mám taký pocit, že... Pomaly, ale iste sa na takéto bullshity začínam zvykať. Just stop it! Just stop it! Fakt, tieto automatické dvere. To proste not me gusta, ne? Ja mám radšej staré, doblé, samozatváracie dvere. Také dvere, čo proste zoberiete a zavrete ich sami. Áno, pretože takéto bullshity mechanické, nikdy neviete, kedy vám to zacvikne, ja neviem, kládu medzi dverami, alebo niečo podobné. Fakt, to sú nevypočítateľné dvere. Technike nikdy nemôžete veriť. Hlavne, keď sa poserie. Viete, predstavte si, že v budúcnosti bude takéto dvere ovládať nejaká umelá inteligencia. Niečo som už povedal o to Uruguajčine, takže si to strčte niekam. Predstavte si, že bude umelá inteligencia ovládať takéto dvere. A na umelá inteligencia je lieko, že to umelá inteligencia si vyvinie takú škodoradosť vyjebanú, jo? Že proste vyvinie sa v nej také všeobecné vyjebanstvo. A takáto... Nope! Nechcem! Ah! Nope! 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 Komu sa kurva smeš? Just stop it! Ok, predstavte si, že sa... tejto umelej inteligencii vyvinie také vyjebánstvo. Prečo to nejde otvoriť? Za tými dverami niečo je! Aha, ok. Tak, to boli len zle spravené dvere. Ja som totálny idiot. A predstavte si, že tá umelá inteligencia vyvolá také vyjebánstvo a proste naschvál vám zacvikne kládu rovno medzi dverami. Ja si to viem živo predstaviť. Preto klasické dvere na manuálne zavrianie bez dvere ever. Takže stop it. Ja som tie dvere zavrel, tak sa tu nehrajte na prievan, OK? Nemá tu byť ako prievan, ja som tu dvere zavrel. Takže bullshit, OK? Neprehrávajte mi tu náhodný prievan, ktorý tu nemôže logicky byť. Dúfam, že som posledne nezabudol žiadneho rytiera. Akýkoľvek zabudnutý rytier by mohol byť koniec mojej cesty. No, prečo som zapalil tú zapálku? Vážne, netuším. Basement? Basement by mala byť v preklade pivnica, všakže. Okej, dámy a páni, vyzerá tak, že sme v pivnici. A kde to môže byť útulnejšie a s viac strašidlami, ako v skurvenej pivnici? Hell yeah. Oh hell no. Oh hell no. Sikaj si na vlastnú mater, ty zmrde. Zrazu ty pochcaný šváby už... Just stop it! Nechcem! Žiadny švábov, som si neobjednal. Okej. Voila. Počuli ste to? Okej, Kriste páne, načo vôbec tieto beničky otváram, keď nič není? Okej, beriem si kladivko a hodlám ho použiť na sebeobranu, vy hovada. Takže sa mi nestávajte do cesty. Madam, jestli sa mi postavíte do cesty,
Tak vám vysokost prerážam vás, ciferník. Madam, mám kladivo a hodlám ho použiť. Čo to bolo? To sa mi len zdalo, alebo sa tu otvorili nejaké dvere? Samovolne. Čo sú tie kovové zvuky? Oh, to je zavreté. Niekto by tu fakt mal naulevovať tie panty. Zase sa domovník... Tie dvere sa práve niekto pokúšal sám otvoriť. Ja som od nich bol kurevsky ďaleko. Na to, aby sa otvárali a zatvárali samé. I don't like this shit. Zase mi chodia zimomriavky po chrbte. A to non me gusta. To je bullshit. Hello? Anybody by fucking home? No. Len barely, zase nejaký zmrt, ktorý má úchylku. Ktorý má ten vrzgajúci fetiš. Inak sa mu kláda nepostaví, len keď pod ním vrzgajú drievka. A tuto nevidím ani prd. Žiadne. Nič tu není. Na čo som sa sem vôbec zjebal? Neviem, ale asi si zoberiem toto vajce so sebou. Tuto vázu. Táto váza je vysoko nebezpečná. Je to prosím pekne váza trieštivá, ja vám to ukážem priamo pri nose, pozrite. BAM! What the fuck? What the fuck? Oh môj bože! Nope! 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 Paranormálne vy! Ja odtiaľ to padám! Ja odtiaľ to padám, dámy a páni! Toto je na mňa až príliš! Toto je na mňa príliš! Portergeisti! Paranormálne javy! Bullshity! Nope! Nope! Na toto som si to... Ja... Bullshit, to boli zase tie dvere. Asi to niečo búkalo. Na druhej strane tých dverí niečo 100% je. Ale tam bola zase tá mreža a cestu som nič nevidel, takže... Netuším. Netuším, či tu niekto so mnou zase hrá mysľo pojeby alebo podobné bullshity. Ale ja sa to veľmi rýchlo dozviem. Ja sa to dozviem. Tak do vás hodím túto moju paranormálnu vázu, ktorú som nechal tam na stene, pretože je tam prilepená jak Spider-Man. A nechce sa odlepiť. Sevinia jedna. Nechala ma v serióznom štichu. To sa mi len zdalo, alebo som práve... To sa mi nezdalo, ja... Ja som celú tú bedničku, dámy a páni, povalil o švába. Jo, ja som tú bedničku rozvalil o švába. Ona sa proste potkla o švába a rozjebala sa. No tak toto je malo chybu. OK, tam máme tu našu paranormálnu vázu, ktorá nás seriózne nechala v štichu. Stále je tam prilepená jak Spider-Man. Wow. Ja, fakt, potrebujete vázu konečne v živote? Pretože to je treštivá váza. Tu by ste hodili po tej černej ženské a bolo by po nej. Takže nope, nekoná sa. Fuck you, bitch. I don't care. Ja sa prilepím tu na stenu a tu si budem vysieť jak taká čupka. OK, toto seknutie sa mi nepáčilo, to... To skoro vyzeralo, ako keby to načítavalo nejaké príšery v najbližšom okolí. OK, za mnou chvalbu nič nevidím. OK, ani tam nič nevidím. No, vyzeralo tak, že sme sa dostali do nejakých kanálov. Toto je určite hlavná výrobňa výparov pre prdovú saunu. To sa určite všetky tie prdy pomaly, ale iste vyvárajú z vody. Tu majú obrovské zásoby sračkovej vody, tie sa potom dalej do ešte väčších nádrží, ktorí sa vyvárajú a vzniká prdová para a potom sa riedi s rôznymi príchuťami a prívoňami, aby sa rôzne druhy práve týchto prdov rozdelili do kategórií, pretože prdy to tiež nie je tak nejak všelijaké. To sa delí. Sú menej smradlavé, sú viac smradlavé, sú kurva fix smradlavé. Za tie si musíte dobre priplatiť.
Prostě jsou porvozné kategorie, prodováno. To není len tak, dámy a páni. To se všetko pěkně krásně triedí a potom se to predává. To je velký biznis. Prdový biznis, dámy a páni. Okej, okay, zavrete, pravda, že? Jenom preskúmať tuto ještě kusok zpět, protože mohli by tu být nějaké zápalečky, jako například. Je to? Hell yes! Motherfucker! Jste si mysleli, že vás tu nechá zápalky, ale nehrozí. Frankenstein všade bol, všetko viděl, všetko pozná. A kde nebol, tam se ještě chystá. OK, koľko mám vlastně zápalek? Nevím, jenom 29, holy shit, já tu šetrím seriózně drsně. Ale to je dobré, dámy a páni, protože v situaci, keď tie zápalky seriózně budeme potrebovať, ich budeme mať. Nebudeme tu chodit jak čuráci v nějaké tme a bohovoriť: "O můj bože, prečo som nešetrý zápalky, o můj bože, nevidím ani hovno, drpá, myslím, že som si rozjebal nos o stenu." Alebo drpá, myslím, že som si rozjebal nos o príš, oh shit, príš, a je po nás, jo. To jsou situácie, které